Extrémne počasie vo svete 1. a 2. februára. Taliansko. Silná búrka zasiahla východnú Sicíliu, spôsobila záplavy, zosuvy pôdy a vážne škody. Pri pobreží Galaty Marina sa objavili 2 tornáda, čo je v zime mimoriadne zriedkavé. Provinciu Catanzaro zasiahli silné dažde, ktoré zapríčinili zosuvy pôdy a značné škody. Zrútil sa úsek diaľnice neďaleko tunela Copanello. Francúzsko. Medzi Albertville a Moutiers v Savojsku došlo k pádu skál na vozovku. Vo viacerých oblastiach Tuniska spôsobili vytrvalé dažde bleskové záplavy. Saudská Arábia. Pokračujúce prehánky, búrky, krupobytie a silný vietor. Irán. V meste Bandar Abbas padal dážď a krúpy, čo spôsobilo záplavy. Na ostrove Kešm padali silné krúpy. USA. Silné dažde, ktoré zasiahli sever Kalifornie, spôsobili záplavy vo viacerých komunitách pri Reddingu. Mexiko. Pokračujúci dážď a silný vietor v Mexico City spôsobujú problémy. Brazília. Silné vytrvalé dažde zaplavili niekoľko oblastí São Paula a vyvolali zosuvy pôdy. Argentína. Bahia Blanca bola zasiahnutá silným krúpobytím a výchrycou, ktorá vyvracala stromy a spôsobila škody na majetku. Austrália. Severovýchodné pobrežie Queenslandu zasiahli historické dažde, ktoré vyvolali záplavy a vyžiadali si obete. Je dôležité vedieť o tom, čo sa deje s našou planétou, aby ste mohli podať informácie ďalej. Čím viac ľudí bude chápať, čomu čelíme, tým skôr môžeme konať v prospech našej záchrany. Preskúmajte aj vy výskumy a modely, ktoré odhaľujú príčiny a dôsledky klimatických katastrof.